Nič. Čo si ty Master X s kvečkom do p***y? Ježiš, ešte nás to spavne v tej riti sveta. To není pravda toto už. Super. Perfektné. Napísal som magický príkaz. To je aký? No. Zistíš. No to je aký magický príkaz? Disable 173. Nie? Dobre. Tak good luck. Choďte do doktorovej rúmky výťahom, tam nájdeš štvorkovú kartu, pôjde po vás doktora zombíci potom. Aha. Aha. To je zombík? Ty tam máš zombíkov? Čo ti to ešte čo tu nebude? No tak to ťa neochrání navždy, vieš? Aha, oni ti dajú damage. Kámo, ja som na nervy za teba. Čo ti to je najhoršie, čo sa ti môže stať v tej hre. Poď, ja zatiaľ chill. No abuzuj ten malý šprint, čo dostávaš. Abuzuj ho normálne, furt podľa mňa. Neviem, či čilo napísať, čiže prav ABC, hotovo. No reálne. Ale ja som sa to respawnul. No čo, môžete nám to napísať proste po rade a ne jak tom. To by bolo super. No počkej. Čakaj, počkáme. Už není second chance. Super, do piče. Ježiši Kriste, kamoško, toto už v živote nechcem vidieť túto hru, keď toto hráme. Už v živote, ja som hral veľa na hororov, ale toto už je fakt iba otravné. To sa proste naťahuje. Hej, akože ono to bolo fajn, len teraz to už je proste len otravné. Tam sa spawnul doktor rovno. .049 je pod nami. Môžeme si to tu uložiť, poď. Ide sem ten Jo, ide hore, Maťo, poď. Zavrem. Tam si zostaň, ty pesni. Dobre. Myslíš, že ide? Jo. Beží tu ten pes. Dobre, čel. No ukáž, daj mi to. Oni sú úplne, pozrej. What the fuck is this? Ale sú neškodní. Aha, druhé night vision goggles. Ber? Tak ja ti dám tieto. Jak je to tu naschval, aby si sa posral. Nice, tam tu. Maťo, kde som? To si... Dobre, Maťo, dobre, Maťo. Ja to vidím. Vidíš, čo sa stalo? Ja tu mám v každý item a som v introsekvencii. To je čo? Palmská, aha, tu na tie ruky treba. Počkaj. Máš? Aha. Nice, ale Macko, pozor. O, tam je 966. Tak nech je to. Po tu dole. Tu zombie plague musíte najít a zavřít. Aha, to čo máte dole, hej, tam kde opravoval poistky. No hej, niekde tu boli dvere, ktoré chceli štvorku clearance a to sme tu nemali predtým. Čiže tie dvere...